Pretože to je slušné, nie? Keď vás niekto niečo požiada, alebo teda pozve vás niekam, tak sa patrí to neodmietnúť. A ja som to teda prvýkrát, keď ma volali prvýkrát, tak som to nemohol učiniť. A druhýkrát, keď ma zavolali, tak to už sme našli teda ten termín vhodný a to je môj celkový problém, akože možno častokrát, že neviem povedať nie, ale pritom nie že by som tu išiel povedať nie, ale že potom mám toho toľko, že sa mi až krížujú tie veci a nezostáva mi žiaden voľný čas, že kedy by som si mohol trošku oddychnúť. Tuší človek približne, že čo sa ho bude pýtať, keďže dostane taký telefonát jeden, kde sa vás pýta človek na také veci, o ktorých sa chcete baviť, nechcete baviť, alebo akože taký ten rešerš o vás robí. Takže približne viete, pokiaľ nemá nejaký tromf on v ruke, že o čom sa s vami baviť bude, ale na mňa nejako nevytiahol nejaký tromf, že, lebo zase, no, nie. Ja som taký, ja vôbec neviem, poviem pravdu. Ja som hlavne vytretý z tej cesty, a ešte ma čaká cesta späť, ale že všetko by to bolo strašne obligátne, všetko by to bolo strašne slušné a nebolo by to vôbec, kebyže sa ho spýtam, ja som strašne v zásade dosť nudný človek. Takže asi by som, neviem prekvapovať asi, musím sa to naučiť. No mal som strpnúť tú tvár, lebo keď dlho šoferujete, tak máte prosto tak, a idete sám, tak sa s nikým nerozprávate a prirodzene, keď dlho nerozprávate, alebo teda, tak vám strpne toto a musel som sa nejako trošku rozhovoriť, takže bol som skôr taký, akože ja som dobehol rovno na natáčanie. Takže ešte nestihol som mať ani trému nejako a nestihol som mať ani vôbec rozmýšľať nad tým, čo ma tam čaká, hneď som tam išiel, takže niekedy je dobré aj to meškanie v zásade, že nemáte čas sa prosto vystresovať. Ale v pohode to bolo. Teda necítil som sa tam zle. Ako väčšinou ja sa teda hanbím a dneska som sa tak akože hanbil málo. Nehanbil som sa tak moc, nejako sa zvyknem.